Takto pekne to spolu ladí členom klubu priateľov Heligónky pri Mestskom kultúrnom stredisku v Senici. Klub založil v roku 2003 propagátor Heligónky Pavol Grimm a pravidelne sa v ňom začali stretávať nadšenci tohto hudobného nástroja rôzneho veku i povolaní. Rokmi sa zloženie klubu pomenilo, ale aktuálni členovia sa vždy raz za rok stretnú na predhodovom posedení pri Heligónke v Kunove. Keďže kunovské hody tento rok pripadli na víkend, kedy vrcholí senické kultúrne leto, heligónkári prišli potešiť milovníkov ľudovej piesne o týždeň skôr, v sobotu 13. augusta. Sme to robili kvôli ženám kunovankám, aby mohli dneska počúvať a o týždeň potom sa venovať hodovníkom. V spoločenskom dome v Kunove sa predstavilo 15 členov klubu a úloha vedúcej momentálne prináleží Vlaste Kryžanovej z Prietrže. Cirka tých 15-17 nás chodí na každú skúšku. Takže tí členovia sa za tie roky zmenili? Zmenili sa, odišli nám, pretože aj situácia, rodina, aj rôzne veci. Akože pribudli zase noví, medzi nimi sme aj my, ktorí sme ako najnovší prakticky členovia klubu. K Heligónke som sa dostala tak, že bola to moja túžba celoživotná prakticky. Hrávala som na akordeón, ale nikdy mňa to nenaplňovalo tak, ako keď som chytila do ruky Heligónku. K 60-ke som si poručila, že si prajem darček Heligónku, tak sa mi aj splnil. No a tak som priviedla najprv jedného vnuka, potom druhého vnuka, tak hrajeme rodine teraz akože už tretí rok. 10-ročný Viktor Kryžan trocha znižuje vekový priemer členov klubu. Ako to bolo? Ty si chcel hrať, alebo babka ťa trošku pritlačila? Aj babka ma trošku pritlačila. Ale prvý došiel on, lebo hral starší vnuk a k vianočnému koncertu, ktorý bol v Prietrži, chcel vystúpiť on a on slúbil pani učiteľke, že zahrá. Prišiel on za mnou iniciatívne, babi, naučíš ma do Vianoc pesničku na vianočný koncert. Ja som pozerala úplne, akože som neverila vlastným očiam a ušiam. Hovorím, Viktorko, keď chceš, naučíme sa. Vystúpil. Bolo to 5. novembra, keď za mnou prišiel a 19. decembra vystupoval s prvou vianočnou piesňou Prítržské Vánoce. Mladému heligónkárovi tento nástroj učaroval. Svoj repertoár si rozšíril asi na 30 piesní a v Kunove si zahral nielen s babkou, ale pripojil sa aj k spoločným skladbám. Anička rozumila, prišiel ti Aniček, že bude Dominik Stašek z Oreského je členom klubu priateľov Heligónky napriek mladému veku už 10 rokov. Ty si vedel hrať, alebo si nevedel hrať, alebo ako to bolo? Nevedel som vôbec hrať, ani o Heligónke som nevedel. Vôbec som sa dozvedel cez Erika Zálešáka na jednom detskom tábore. Sa im veľmi páčilo, jak hral na Heligónke, tak som spovedal, že toto musím dať aj ja. Kde si zahráš inde okrem klubu? S kamarátmi po sklepoch, po nejakých takých 50-kách a rodinných oslavách. Heligónka sa stala tvojou záľubou? Určite, určite. Niektorí hovoria, že to mám aj takú záľubu namiesto frajerky. Anna Celeriová je v klube momentálne najstaršou členkou a mnohých kolegov učila na základnej škole. Teraz sa od nich učí sama a na Heligónku nedá dopustiť. Slovenčinu, ruštinu, nemčinu, hudobnú výchovu. Mirek Zálešák bol môj žiak. To je proste ďalší život. Je to krásne. Ja neviem, až nebudem vládať, čo to potom so mnou spraví. Lebo už sníl ubúda proste na tom javisku a to už je dosť náročné. Pri hudbe človek mladne a zabúda na starosti. Bez ohľadu na to, či ľudia sedeli na javisku alebo v hľadisku, Kunovský spoločenský dom skrátka sršal dobrou náladou.